Po trave sa smeje, ja viem. Pomeň ten bunker, dáme. Mokrý si aj tak. To je ono, boha, svetielko. Kámo, geniálny nápad ísť na poštárku proste. Dvakrát sa zjebem a zmoknem ešte k tomu. No. Poď. No, do piči, neprehodené. Kde išiel kokot? Boha to berie. Crash. Je to crash. Nie. Nie, nie, iba som tak, pohode. Ale hej. Nie, ale to zbytočne. Na no veď stáš. Ako dlho som sa tu nezjebal, tak ti poviem. Ja som však ani ja som si tiež myslel teraz, že sa zjebem. Kam chceš? Ja som sa dáko zlako lopiť. Či ideme ešte raz hore? Poď. Aha, už viem, kde je problém. No. Ojojoj. Zveríš mi to do rúk, či to chceš zveriť sebe? Zver to sebe. Vieš čo, ja by som to radšej dal do zveráku a malinko kladívkom klepkal, ale som si jednu takto narovnal. No to je hliník, to je preca. Tak vieš klepkal hore dole. Skúšaj. No to už ide už iba o to, aby si tako dobrzdil. Drží to. To je dobré, to tak vydrží. Len to musím hore potom napraviť, lebo je to trošku nižšie spustené, ale to nevadí. A toto by si mal mať inakšie povolené, presne kvôli... No však nemáš. No. Čakaj, nie, takto. Práve naopak, takto. Trošku vyššie by si si to mohol dať. Takto. Hore budeme fajčiť. Boha veď, ale to je ako nové. Hore budeme fajčiť, nastaví si to. Presne tak. Pekne, dobre to vyzeralo. Fuj ty koko, to ako šmíka. To malo zmysel, som sa oprel do klopky. Tak som dopadol, no. Počul si, nie? Iba ako mi stúpel odstrelil. No tu mi daj. To som ti tu odstrelil. No pome, čo pome dole. Takže už len pomaly, aby sme bezpečne došli. Jasné. Ale teraz sa mi konečne dobre išlo. Skutom, no, som ma to nepodržal. Fú kámo, také mám zahlené okuliare, že do piči.
No. Čo pravím? Aj. No, tu sa ani kokot nevidím v tých okuliaroch. Tak to je dobré v piči, chlapci. Safe house není. Musíme ísť dole. No. Pozri si, koľko flašek je tam. Asi, hej. No čo, poďme dole. Ale ja si hodím na seba rýchlo bundu, kámo, lebo toto ono, už sa mi nechce toľko moknúť ako teraz. Skoro. Čo? Boha, tu máš profilovky. Piče. To nie. Fuj. Tabak riadne zvolá.